Zdravím vás, nová téma je farmakodynamika, je to teda tá druhá časť farmakológie, predtým sme sa teda pred prázdninami zaoberali farmakokinetikou, s tým teda, že bavili sme sa o tom, čo je to tá farmakokinetika, bavili sme sa o tých farmakokinetických dejoch a teda sme si hovorili o tom, že aký ten kvázi osud postihne to liečivo po podaní a čo sa vlastne s ním deje v tom našom organizme a akým spôsobom ten náš organizmus vplýva na to liečivo. Tá druhá teda časť farmakológie, farmakodynamika, sa už zaoberá tým, akým spôsobom to liečivo vplýva na náš organizmus. To znamená, že účinkom, ktorý má na náš organizmus a zaoberá sa aj tým, že akým spôsobom je ten účinok dosiahnutý. Čiže to, že akým spôsobom je ten účinok dosiahnutý, čiže sa zaoberá mechanizmom účinku tých liečiv a teda tým samotným účinkom. Čo sa týka toho mechanizmu účinku liečiv, tak ide o, ja som to teda takto definoval, alebo som niekde našiel takúto definíciu, ktorá sa mi páčila. Ide o biofyzikálne a biochemické procesy a interakcie, ktoré sú podkladom pre vznik farmakologického účinku. To znamená, že teda akým spôsobom ten samotný teda účinok vzniká, že čo je za tým, čo to liečivo musí urobiť, čo musí ovplyvniť, aby potom vznikol nejaký ten efekt. Takže to je ten mechanizmus účinku. Ospravedlňujem sa. Rozoznávame dva typy účinku alebo dva spôsoby, akým spôsobom môže to liečivo dosiahnuť ten účinok. Bude to teda nešpecifický účinok alebo špecifický účinok. Toto je možno trošku ťažšie na pochopenie, ale keď sa to teraz budete snažiť pochopiť, tak si to skúsite dať tak do kontrastu, že hľadať ten rozdiel, že aký je medzi tým špecifickým a nešpecifickým účinkom, že v čom sa to líši principiálne. Takže kým máme teda nešpecifický účinok, tak možno zložito napísané, liečivo účinkuje na základe svojich fyzikálno-chemických vlastností a tiež zložito napísané špecifický účinok liečivo účinkuje na základe svojich vysokoselektívnych interakcií s cieľovými štruktúrami. Čiže ideme si to teraz vysvetliť, že čo je tým myslené. Najlepšie to bude asi vysvetliť si to na príkladoch, ale ešte aby ste chápali, že čo myslím tými fyzikálno-chemickými vlastnosťami a čo myslím tými vysokoselektívnymi interakciami s cieľovými štruktúrami, tak približne. Tak zatiaľ, čo pri tom nešpecifickom účinku sa budeme baviť o tom, že to liečivo bude vplývať na základe tých svojich fyzikálno-chemických vlastností, čiže napríklad na základe svojej rozpustnosti v tukoch, povedzme, čiže na základe svojej lipofility, alebo na základe schopnosti meniť pH a podobne, tak pri tom špecifickom účinku máme na mysli interakciu s cieľovými štruktúrami, to znamená, že vyslovene vplyv na nejakej konkrétnej časti treba vo vašej bunke. Môžete si to predstaviť ako vytvorenie treba aj nejakej väzby medzi tou cieľovou štruktúrou a medzi tým liečivom. Čiže teraz už tie konkrétne príklady. Máme napríklad celkové anestetika inhalačné, dodám, že inhalačné, toto sa týka inhalačných. Tie pôsobia na základe svojej fyzikálno-chemickej vlastnosti takej, že majú vysokú lipofilitu. Takže ich fyzikálno-chemická vlastnosť lipofilita je teda vysoká a pôsobia na základe toho, že nie, že by vyslovene špecificky sa viazali s nejakými transportnými proteínami, o ktorých sme sa predtým bavili, že sú obsiahnuté vlastne v tej cytoplazmatickej membráne. To nie, ale skôr je to o tom, že vďaka tej svojej vysokej lipofilite sú schopné ľahko preniknúť do centrálneho nervového systému. V tom centrálnom nervovom systéme samozrejme sú bunky, ktorých funkcia je, ktoré vlastne vďaka tomu, že fungujú a robia nejaké tie svoje procesy, tak vlastne vytvárajú aj to vaše vedomie a tak ďalej. Tak vlastne tieto liečivá sú schopné vniknúť do tých cytoplazmatických membrán tých buniek, do tej fosfolipidovej dvojvrstvy, o ktorej sme sa bavili, a narušiť vlastne takúto prirodzenú fluiditu tej cytoplazmatickej membrány. Lebo tá cytoplazmatická membrána je vlastne taká, to není nejaký
tvrdý povrch alebo niečo podobné. Je to také gélovité. A tým, že vlastne sa tam tieto celkové anestetika inhalačné dostanú, tak tým ovplyvnia tú membránu. Vďaka tomu, že sú tak vysoko lipofilné, sa tam vedia dostať, vedia sa tam udržať. A potom vlastne sekundárne sú už ovplyvnené aj treba tie transportné proteíny, o ktorých sme sa bavili, keď sme sa bavili o tom aktívnom špecifickom transporte. Čiže takto nie priamo, že by sa viazali s tými transportnými proteínami, ale takto nepriamo ich ovplyvnia. Ďalší príkladom sú napríklad adsorbencia, takže typické adsorbencium čierne uhlie. Takže viete teda, že čierne uhlie používa sa pri hnačkách. Ide o to vlastne, že to čierne uhlie vy ho rozžujete, zapijete ho vodou, dostane sa do vášho žalúdku, do vášho čreva a tam vlastne vytvára takú hmotu, vytvára s veľkým povrchom, ktorá je schopná na seba naadsorbovať, čiže naviazať napríklad nejaké škodliviny, dokáže na seba viazať vodu a tým pádom vlastne pomáha proti tej hnačke. Čiže nie je to o tom, že to čierne uhlie nejakým spôsobom s nejakými konkrétnymi proteínami, s nejakými transportnými membránami alebo podobne, že vyslovene interaguje a ovplyvňuje nejakým spôsobom potom činnosť tých buniek, ale takto na základe tej svojej fyzikálno-chemickej vlastnosti, že je schopné vlastne absorbovať nejaké teda látky na seba. Alebo napríklad osmotické diuretika alebo osmotické laxancia. Čiže diuretika sú liečivá, ktoré sa používajú na zvýšenie vylučovania moču. Laxancia, alebo teda laxatíva sa používajú na zvýšenie defekácie. Čiže aby ste išli na záchod a išlo to z vás cobidup, tak tie, ktoré sú vlastne osmotické, tak budú pôsobiť na základe svojich fyzikálno-chemických vlastností, respektíve na konkrétne takej fyzikálno-chemické vlastnosti, že sú schopné viazať vodu. Znamená, že osmotické diuretika nebudú fungovať tak ako nejaké diuretika, ktoré fungujú špecificky, že budú vyslovene nejakým spôsobom sa viazať s nejakou štruktúrou bunky a budú ovplyvňovať funkciu tých buniek, čo potom spôsobí vlastne zvýšenie vylučovanie moču alebo zvýšenú potrebu na to ísť na stolicu a zvýšenú tú defekáciu v prípade teda laxancií, ale budú vyslovene viazať so sebou, budú na seba viazať tú vodu a tým pádom budú spôsobovať ten diuretický efekt alebo ten defekačný efekt. Čiže napríklad, povedzme si príklad, potrebujeme z nejakého dôvodu zvýšiť diurézu, čiže vylučovanie moču. Tak dáme infúziu človeku s manitolom. Manitol je látka, ktorá je osmotické diuretikum a laxancium, je schopná viazať vodu a tým pádom vlastne ona, keď sa začne vylučovať von z organizmu, tak bude zo sebou ťahať aj tú vodu a tým zvýši tú diurézu. Alebo keď napríklad vypijete na ex nejakých, 300 ml manitolového sirupu, tak dostanete ako riadnu hnačku. Budete doslova čúrať cez riť a to vlastne z toho dôvodu, že ten manitol bude viazať tú vodu a ako to pôjde cez tie vaše čreva, tak to pôjde aj s tou vodou, ten manitol. Takže nie na základe toho, že by ten manitol nejakým spôsobom tam z nejaké transportné systémy ovplyvňoval alebo niečo podobné, ale vyslovene len tá jeho fyzikálno-chemická vlastnosť, že dokáže viazať vodu. Účinok v takomto prípade pri nešpecificky pôsobiacich liečivách závisí hlavne od tej dávky. To znamená, že dám si viacej manitolu, tak viacej budem čúrať cez tú riť a takto vulgárne povedané, dám si menej, tak menej to bude. Takže závisí to teda v prvom rade od tej dávky. Samozrejme, tie liečiva musia mať nejakú chemickú štruktúru, aby mali potom tie fyzikálno-chemické vlastnosti, ale na to, aby niečo malo fyzikálno-chemickú vlastnosť takú, že má vysokú lipofilitu, tak tá chemická štruktúra môže byť dosť veľmi rôzna. Zatiaľ, keď sa bavíme o špecifickom účinku, tak tam musíme mať nejakú dosť konkrétnejšiu tú
chemickú štruktúru. Takže to je ten rozdiel, že tu na tá chemická štruktúra tých liečiv musí byť špecifickejšia a konkrétnejšia. Na to, aby vlastne tie dané liečba boli schopné ovplyvňovať tie cieľové štruktúry, čo sú napríklad už tie transportné systémy, o ktorých sme sa teda bavili, ale môžu to byť trebárs aj enzymy, receptory, o ktorých sa budeme baviť, ale aj samotná DNA alebo teda nukleové kyseliny a možno by sa teda našli aj nejaké iné cieľové štruktúry. Proteínové štruktúry v zátvorke, čiže tie receptory, enzymy a transportné systémy sú teda proteínové štruktúry, DNA teda nie. Čo sú to teda enzymy? Možno, že ste sa stretli s tým pojmom vlastne určite, lebo však sme preberali tú biotransformáciu, metabolizmus pri farmakokinetike. Takže vo všeobecnosti, keď sa bavíme o metabolizme, teraz nie to, čo sme sa bavili vo farmakokinetike, tak vieme, že teda náš organizmus vykonáva rôzne procesy, dochádza k rôznym chemickým reakciám v našom organizme neustále, látky sa rozkladajú, potom zase sa spájajú, vytvárajú sa nové látky, toto sa neustále deje v našom organizme a tieto procesy sú sprostredkované enzymami, ktoré vlastne katalyzujú, čiže umožňujú, aby sa tieto reakcie diali. Súvisí to samozrejme aj s tým metabolizmom, čo sme sa učili vo farmakokinetike, s tou biotransformáciou, tam ste tiež spomínali, že tiež enzymy sú zodpovedné za rôzne teda tie reakcie. To znamená, že vlastne špecifický účinok bude napríklad tým, že budeme tieto enzymy ovplyvňovať podanými liečivami, či už ich nejakým spôsobom podnecovať, aby pracovali viac, ale skôr väčšinou je to o tom, že ich zablokujeme a tým pádom nebudú pracovať a nebudú vykonávať nejaké deje, čo potom spôsobí ten samotný účinok toho liečiva. Samozrejme, účinok tu tiež bude závisieť od tej dávky, lebo podáme viac liečiva, tak máme viacej molekúl toho liečiva, ktoré sú schopné treba zablokovať tie enzymy. Ale bude tu dôležitá veľmi tá chemická štruktúra, ktorá teda musí byť špecifická na to, aby sa to liečivo dokázalo viazať s tým enzymom, aby sa s ním dokázalo vytvoriť nejakú väzbu, aby ho dokázalo zablokovať. To nedokáže len tak, hociaká molekula musí mať nejakú konkrétnu špecifickú štruktúru, preto je to teda špecifický účinok. Takisto teda tie transportné systémy, receptory DNA. Čiže vlastne alebo teda ešte kebyže si to máme zrekapitulovať, takže aby ste chápali teda ten rozdiel medzi tým nešpecifickým a špecifickým účinkom, tak predstavte si, že na to, aby ste otvorili dvere, potrebujete kľúč. A pri špecifickom účinku vy vlastne máte ten kľúč, ktorý má konkrétne nejaký tvar taký, aby bol schopný zapadnúť do zámku a otvoriť ten zámok. Čiže to liečivo má konkrétnu štruktúru, aby bolo schopné vlastne zapadnúť do toho zámku a otvoriť ten zámok. Pri nešpecifickom účinku tam tá štruktúra nie je taká podstatná. Keď sa chcete dostať cez tie dvere, otvoriť ten zámok, tak ten nešpecifický účinok si predstavte ako kladivo alebo nejaké baranidlo. Čím väčšie to kladivo alebo čím väčšie to baranidlo je, tak tým efektívnejšie sa cez tie dvere dostanete. Ale teda nie je dôležité až tak veľmi ten tvar toho kladiva a toho baranidla. Len ide o to, aby to bolo niečo také, čo bude vedieť rozraziť tie dvere. Ale pri špecifickom účinku vy potrebujete konkrétne ten kľúč, aby mal konkrétny tvar, aby vedeli ísť do toho zámku a vedeli otvoriť ten zámok. Čiže takto nejakým spôsobom si to skúste predstaviť. Dúfam, že som vás teraz týmto laickým vysvetlením nepoplietol a že práve naopak, že si to budete vedieť lepšie predstaviť. Keď máme teda pokračovať ďalej, aby sme si teda vysvetlili, čo je jedna z tých cieľových štruktúr, ktoré som to spomínal, tie receptory, to je veľmi dôležité teraz pre nás, tak o receptoroch vlastne hovorí receptorová teória, ktorá vlastne vysvetľuje správanie liečiv na receptorovú modely. A je tu teda taká veta, ktorá definuje tú klasickú receptorovú teóriu. Tu nepochopíte. Efekt liečiva je priamo úmerný frakcii receptorov obsadených ligandom. Maximálny účinok nastáva pri obsadení všetkých receptorov. To zatiaľ teda necháme takto.
ale teda ideme si vysvetliť, čo to je ten samotný receptor. Receptor je makromolekulová proteínová štruktúra nachádzajúca sa v bunke. Buď či už vlastne v membráne tej bunky, tej cytoplazmatickej membráne, čiže v rámci niekde vpichnutá medzi tú fosfolipidovú dvojvrstvu, alebo intracelulárne môže sa nachádzať receptor, to znamená, že vyslovene vnútri v bunke. Receptor je zodpovedný za špecifický účinok a má teda, predstavte si to ako nejakú teda štruktúru na tomto obrázku, ktorá je v tej bunkovej membráne, tej cytoplazmatickej membráne, zapichnutá v tej fosfolipidovej dvojvrstve. A tá štruktúra má väzbové miesto, na ktoré sa viaže molekula so špecifickou chemickou štruktúrou, ktorú nazývame ligand, čo následkom je ovplyvnenie činnosti bunky. To znamená, že presne tak si to predstavte, že ten receptor je vlastne zámok, bunka to sú dvere, receptor je zámok a nejaké to liečivo alebo nejaká látka s špecifickou chemickou štruktúrou, ktorá je schopná vlastne sa dostať do toho zámku, čiže viazať sa s tým receptorom, tak ešte raz. Teda receptor je teda zabudovaný vlastne v tej cytoplazmatickej membráne a je to teda makromolekulová proteínová štruktúra, to znamená, že to je veľká molekula, čiže keď ste sa učili napríklad teraz na organickej chémii nejaký metán, etán a podobne, tak to je oveľa niečo väčšie. A má väzbové miesto, to znamená, že nejakú časť, kde je vlastne schopná sa viazať molekula so špecifickou chemickou štruktúrou, ktorú nazývame ligand. Čiže ten receptor je vlastne zámok a ten ligand je vlastne ten kľúč, ktorý je schopný sa tam teda zasunúť. A potom, ak ten ligand je schopný vlastne aktivovať ten receptor, čiže vlastne otvoriť ten zámok, tak potom vlastne dojde k ovplyvneniu činnosti bunky. Ten ligand buď môže aktivovať ten receptor, ale môže aj tak ovplyvniť činnosť tej bunky, že ten receptor neaktivuje, iba vlastne ho zablokuje, aby ho nemohlo aktivovať niečo iné. Ide vlastne o to, že tie receptory v tom našom organizme, v tých bunkách, nie sú náhodou. Sú tam kvôli tomu, aby ovplyvňovali činnosť buniek a súvisí to vlastne s celkovým riadením nášho organizmu. Oni tam nie sú preto, že my sme vymysleli nejaké liečivá, aby sme dokázali tými liečivami ovplyvňovať náš organizmus. Tie receptory samozrejme majú endogénne ligandy, to znamená, že ligandy, ktoré sú vytvorené v našom organizme a ktoré majú vlastne nejakú teda funkciu. Takýmto spôsobom napríklad dokážu bunky medzi sebou komunikovať. Jedna bunka vyprodukuje nejaký ligand, ten ligand sa dostane v prípade hormónov aj cez celé telo na nejakú inú bunku, kde aktivuje receptor a tá bunka vďaka tomu, že sa receptor aktivuje, začne niečo tvoriť alebo začne niečo robiť. Čiže takže je to vlastne endogénny systém, ale my sme teda vymysleli liečivá, ktoré sú schopné tieto receptory ovplyvňovať a tým pádom vlastne vytvárať nejaký ten účinok. Samozrejme aj enzymy ovplyvňujeme, aj tie transportné systémy a tie receptory a tie transportné systémy niekedy úzko spolu súvisia, niekedy receptor je spojený aj so transportným systémom a vlastne tá aktivácia toho receptoru spôsobí to, že ten transportný systém sa teda otvorí a vďaka tomu nejaké, povedzme, jóny môžu ísť von z bunky alebo dovnútra do bunky. No, ďalšia vec je teda to, že ten ligand, už som to teda načrtol, okrem toho, že je teda že ligand je niečo, čo je schopné sa viazať teda s tým receptorom, tak som teda načrtol, že nie každý ligand je schopný aktivovať ten receptor. Preto teda rozoznávame ligandy, ktoré majú vlastne vnútornú aktivitu a ktoré nemajú vnútornú aktivitu. Jedna teda vlastnosť je tá afinita, to je vlastne schopnosť ligandu naviazať sa na receptor. To znamená, že na to, aby niečo bolo ligandom, tak musí mať nejakú tú afinitu, musí byť schopné viazať sa na receptor, s tým teda, ale že rôzne ligandy môžu mať rôznu afinitu.
niečo môže mať lepšiu schopnosť sa naviazať na receptor, niečo môže mať menšiu schopnosť sa naviazať na receptor. To má byť liečivo samozrejme. Čiže ten ligand to môže byť hociaká biologicky aktívna molekula, ktorá je teda aj schopná, má tú afinitu, je schopná viazať sa na ten receptor, ale môžu to byť aj endogénne látky, ako napríklad neurotransmitéry, ktoré sú zodpovedné za prenos informácií medzi bunkami, alebo treba nejaké hormóny. S tým teda, že potom je teda tá druhá vlastnosť, vnútorná aktivita, a to je vlastne schopnosť ligandu aktivovať receptor. Čiže keď ligand je schopný aktivovať receptor, tak má vnútornú aktivitu. S tým, že zase rôzne ligandy môžu mať rôznu vnútornú aktivitu. Niektoré môžu mať menšiu vnútornú aktivitu, niektoré môžu mať väčšiu vnútornú aktivitu, že viac aktivovať ten receptor, alebo rýchlejšie, alebo menej. Na základe teda toho, že či daný ligand má a akú má afinitu a vnútornú aktivitu, rozoznávame agonistov, parciálnych agonistov, agonistov, antagonistov a parciálnych agonistov. Agonista je taký ligand, ktorý má aj afinitu, aj vnútornú aktivitu. To znamená, že dokáže sa viazať s receptorom aj ho aktivovať. Antagonista má afinitu, ale nemá vnútornú aktivitu. To znamená, že viaže sa s receptorom, prípadne aj s enzymom, aj toho sa to môže týkať, ale následne ho neaktivuje, práve naopak ho zablokuje a znemožní vlastne prístup agonistovi. Čiže predstavte si to takto, že toto je ligand, ktorý má vnútornú aktivitu, to znamená, že je to agonista, naviaže sa na ten receptor. Vidíte, že teda ten receptor má pre ten ligand väzbové miesto. Ten ligand musí mať špecifickú štruktúru, aby sa dokázal viazať s tým receptorom na tom jeho špecifickom, teda na tom jeho väzbovom mieste. A tým teda, že sa naviaže a má vnútornú aktivitu, tak spôsobí nejakú bunkovú odpoveď, čiže niečo sa udeje. Ak by však ten ligand nemal vnútornú aktivitu, a teda bol by to antagonista, tak by sa vlastne naviazal, bunková odpoveď by žiadna nevznikla a zároveň by zabránil tomu, aby nejaký ďalší ligand s vnútornou aktivitou, čiže agonista, sa tam naviazal a aktivoval ten receptor. Čiže vlastne aj takýmto spôsobom môžu fungovať tie liečiva, aj takýmto spôsobom môže byť ten špecifický účinok zabezpečený, že nielen tým, že to liečivo, ktoré podáme, bude aktivovať ten receptor a spôsobiť nejakú bunkovú odpoveď, ale práve, že ho zablokuje a spôsobí to, že endogénne ligandy, endogénne antagonisti nedokážu sa naviazať na ten receptor a nedokážu zapnúť vlastne ten receptor a potom spôsobiť nejakú bunkovú odpoveď. A potom máme ešte teda tretí pojem, parciálny agonista alebo tzv. Dualista. Ten má vnútornú aktivitu, aj teda má samozrejme afinitu, čiže vie sa naviazať s receptorom, aj ho vie aktivovať, ale nevie ho až tak dobre aktivovať, nemá až takú dobrú vnútornú aktivitu ako agonista. Čiže keby si to chceme teda vysvetliť na nejakých príkladoch, tak máme povieme si teda o troch liečivách: morfín, tramadol a naltrexon. Morfín možno poznáte, alebo morfín, toto isté. Morfín je agonista na opioidných receptoroch, ktoré sa nachádzajú v našom organizme. Aktivácia týchto opioidných receptorov, ktoré sa nachádzajú v našom organizme, spôsobí to, že človek necíti bolesť. Ich aktivita potláča v konečnom dôsledku vlastne bolesť. Čiže vlastne človeku, ktorému podáme morfín, taký človek nebude cítiť teda bolesť, lebo tie opioidné receptory teda obsadia tie molekuly toho morfínu. Tie molekuly morfínu majú špecificky takú štruktúru, že sa vedia viazať s tými opioidnými receptormi. Aktivujú tie opioidné receptory, aktivujú ich dokonca silnejšie ako endogénne opioidy, čiže majú silnejšiu, väčšiu vnútornú aktivitu ako ako napríklad nejaké endorfíny, enkefalíny, ktoré sú teda tie endogénne opioidy. A tým sa spôsobí to, že ten pacient necíti bolesť. Zároveň ale celý tento proces má súvis aj s vytvorením závislosti, čiže na morfín sa vytvára závislosť. Preto sa teda skôr v praxi používa
tramadol, ktorý je parciálny agonista, čiže dualista. On má afinitu, čiže tiež sa viaže s tými opioidnými receptormi, tiež ich aktivuje, ale neaktivuje ich až tak silno ako ten morfín. Síce tú bolesť potláča slabšie, tak ale to väčšinou stačí, ale na druhej strane nevzniká na neho taká závislosť. Potom som ešte spomínal tretiu zlúčeninu, to je naltrexon. Naltrexon je antagonista. To znamená, že on má afinitu, on sa naviaže s tými opioidnými receptormi, ale neaktivuje ich. Čiže nebude potláčať bolesť, nemá vnútornú aktivitu a jeho význam skôr spočíva v tom, že napríklad keď sa predávkujeme tým morfínom, tak lebo to predávkovanie konec koncov môže spôsobiť až smrť, tak vlastne vďaka tomu, že použijeme toho antagonistu, tak zablokujeme tie receptory, aby sa ďalšie molekuly toho morfínu nevedeli naviazať na tie receptory a aby sa ten stav ešte nezhoršil. Čiže vlastne takto nejako si to teda predstavte. Samozrejme ten naltrexon, keď zablokuje tie opioidné receptory, tak ani tie endogénne, tie vnútri vytvorené opioidy v našom organizme, ako napríklad tie endorfíny, enkefaliny spomínané, tak ani tie sa teda nebudú vedieť naviazať na ten receptor a aktivovať ho. Čiže teda takto nejako to funguje. Dúfam teda, že ste to pochopili a že som vás tu nepoplietol, keď som sa tu ja poplietol pri vysvetľovaní toho receptora. A to si myslím, že teda asi všetko, čo som chcel povedať. Ak by ste teda mali nejaké teda otázky, tak určite mi napíšte a ja vám to možno skúsim ešte teda nejako inak vysvetliť alebo vám to napísať. Máme nejaké videá a nejaké animácie odložené, tak aj tie vám potom pošlem. S tým teda, že neviem, či vám ich už pošlem teraz alebo budúci týždeň, keď ešte preberieme aj tie ďalšie veci. Takže zatiaľ sa majte, teda keby dačo, tak aj nielen v súvislosti s farmakológiou, tak mi píšte. Zatiaľ do počutia.